Tak vás znovu zdravím, tento raz zo streleckého testu Berety M9 od firmy ASG. Ešte doplňujúce údaje z minula: jedna úsťová rýchlosť by mala byť 65 m za sekundu a BBčka tam idú 12 gramové až 20 gramové. Samozrejme to záleží od toho, ako chcete. Ako som minule hovoril o zásobníku, je nutné najprv zaistiť pružinku, potom hore dať BBčko, šťuknúť a padne to vám tam. Je to presne na 12 guličiek. Presne na 12 guličiek. Môžem povedať, že vystrieľať sa ich dá veľmi rýchlo a ide sa na to. Tak, pozrieme sa, akú škodu to spôsobilo. Celkom slušnú. Pretrhlo to. Môžem vám povedať, že som bol tak 5-6 krokov od toho. Vidíte, dá sa v pohode s tým strieľať na nejaký terč, do polystyrénu, nejakého lapača. A určite ten dostrel je slušný. To je zatiaľ všetko, lúčim sa s vami.